Milé dámy, milí páni, závažnosť procesov, ktoré nastali týmto letným slnovratom, sme sa rozhodli priblížiť v živom prenose. Dnes, približne o 21. hodine, budeme robiť voľné, živé vysielanie prostredníctvom programu Zoom. Dole pod videom máte linku, na ktorú kliknete, a zobrazí sa vám vlastne tento živý prenos. Čo sa týka programu Zoom, pokiaľ ho nemáte nainštalovaný v počítači, je tam krátky návod, ako si ho nainštalovať. A tento živý prenos nenahrádza zajtrajší seminár, v ktorom budeme hovoriť o celom mesiaci, alebo presnejšie povedané, pozemskom znamení Raka, súčasne v Perunovom kruhu znamení Kohúta a Svarogovom kruhu znamení Panny a predovšetkým postavenia planéta obrovských pomocí, ktoré budú v tomto zhruba mesačnom období. A je živý prenos impulzom, veľmi dôležitým napomenutím a súčasne blahozvesťou pre všetkých ľudských duchov, ktorí chcú zostať vo vývoji na nádhernej planéte Zem, aby tento vývoj vedome vlastne uskutočňovali s pomocou síly, ktorá vlastne prišla obrovského rozsahu. Takže tešíme sa na vás ešte raz dnes večer. Voľný, živý prenos prostredníctvom programu Zoom približne o 21. hodine. Linku, na ktorú si môžete kliknúť, môžete vidieť dolu pod týmto videom. Takže dovidenia, do počutia.